Dobrý deň, vítam vás teda na dnešnej prezentácii na návrh chladiacich a mraziacich jednotiek Rivacold. Dnes si ukážeme, ako sa dostať, ako si vytvoriť konto a následne ako si navrhnúť kondenzačnú jednotku aj s výparníkom pre chladenie a či mrazenie už na tú aplikáciu, čo potrebujete. Moje meno je Dominik, som zo spoločnosti Climamarket ako distribútor zariadení Rivacold. Takže vám teraz ukážem, ako to navrhujeme, alebo ako teda si to viete spraviť aj sami. Takže vo vašom prehľadači pôjdete na stránku rivacold.it, vás teda automaticky presmeruje na rivacold.com, s tým, že potom tu si môžete teda zmeniť ten jazyk, záleží teda, či viete po taliansky alebo nie, na angličtinu a viete si teda aj predať celé ich portfólio, a to máme aj na našom e-shope climamarket.sk. No ale čo je dôležité, tak je tu tento selekčný software hore vpravo. Teda kliknite a pokiaľ nemáte konto vytvorené v tomto selekčnom softveri, tak tiež zmeníte jazyk najprv. Vytvoríte registráciu, vás presmeruje na túto stránku a tu vyplníte meno, e-mail, telefónne číslo a všetky teda vaše údaje. A ideálne mi dať potom informáciu, že ste si teda vytvorili takéto konto, aby vás Rivacold schválil, aby ste mali potom prístup do toho selekčného softvéru. Toto keď vyplníte, tak trvá cca 2 až 3 dní, kým vám teda príde schválenie do e-mailu, že už môžete používať ten softvér. My teda prejdeme rovno na to použitie. Keď už máte vytvorené to konto, tak sa teda prihlásite. No a tu ste už potom v tom rozhraní. Tým, že sú tu dve také základné veci. Jedno je, že si vieme navrhnúť zariadenie na tú našu konkrétnu aplikáciu, keď máme nejaké údaje, hlavne čo sa týka výkonu. A druhé, čo vieme, čo bude teda v ďalšom videu, tak to je návrh chladiacich komôr, respektíve návrhu výkonu do tej danej chladiacej komory, ktorú teda už mám. Takže ak neviem výkon, tak si ho tiež v tomto softveri viem zrátať a to je tu hore vpravo Cold Room kalkulačka. Dnes teda si ukážeme, ako si navrhnúť konkrétne zariadenia na tú nejakú našu danú aplikáciu. Myslím, že toto teda je celé to portfólio, ktoré Rivacold na ten návrh chladenia má. To znamená, sú nejaké kompresorové jednotky, otvorené kondenzačné jednotky, ktoré je teda najčastejšie používané ako to najviac finančne výhodné riešenie. Potom sú to kapotované kondenzačné jednotky. Tam sú teda rôzne modely, či už all-in systémy, že už má všetko v sebe, alebo nízkohlučné jednotky. Potom monoblokový systém a splitový systém, multikompresorové jednotky a chillery. Čo je dôležité, tak väčšinou takéto multikompresorové jednotky a tieto kompresorové jednotky sa navrhujú potom zvlášť komunikácii s nami, lebo to by ste si asi ťažko navrhovali v tomto softvéri a tento je skôr na ukážku, ako si, keď už viem nejaký výkon, mám nejaké parametre, viem si veľmi rýchlo zistiť, ako si navrhnúť to chladenie. Takže napríklad, keď teraz pôjdeme si navrhnúť kondenzačnú jednotku nekapotovanú, s tým, že potom treba rátať, že treba si, čo teda vieme my navrhnúť, ale keď nie, tak treba si ten okruh potom poskladať sám, to znamená, že guľový ventil, expanzný ventil, priezorník a všetky tieto veci. Takže poďme na to, označím si kondenzačnú jednotku, teda ten typ, ktorý si chcem vyselektovať. Čo potrebujem, aké údaje? Potrebujem vedieť teda ambientnú teplotu. Štandardne niekedy sa dávali tieto 32 stupňové, ale teda ako stále býva teplejšie cez leto u nás, tak sa dávajú už aj tie viac tropické teploty. Toto vyslovene záleží na vás o tej aplikácii, či tá vonkajšia jednotka bude na priamom slnku, či tam bude nejaké veľké teplo, či dáte 32 stupňov, 37, 43. Je to vaše rozhodnutie a záleží to teda, kde to bude umiestnené. Takže keď to bude na streche a palí tam slnko, tak dáte 43. Keď nie, tak zase 32, takže je to na vás. Samozrejme, čím nižšia teplota, tak tým aj lepšia cena. Ale zase, aby to fungovalo, hlavne to je dôležité, takže 43 stupňov. Vyparovaciu teplotu, my väčšinou, teda my odporúčame používať deltu T8, maximálne 10, takže pokiaľ chceme v komore plus 5 stupňov, tak delta T8, tak by som si mal nastaviť vyparovaciu teplotu na minus 3, maximálne minus 5. My odporúčame teda používať deltu T8, takže dám tam minus 3.
No a toto je ten chladiaci výkon. Pokiaľ viem, aký chladiaci výkon mi tam treba, no tak tu ho zadám. Ak neviem, tak vám teda zrátame ten výkon, čo si ukážeme potom v ďalšom videu, ako si zrátať potrebný chladiaci výkon. Teraz keby som vedel, že neviem, potrebujem 2500 W, tak to tam zadám a dám hľadať. No teraz sa mi tu ukážu všetky vhodné jednotky od Rivacoldu, ktoré spĺňajú tieto moje parametre, ale s nejakou odchýlkou. Odchýlkou buď minusovou, že sú poddimenzované. Záleží na mne, ak viem, že tam nebude žiadny pohyb ľudí v tej komore, tak môžeme jednotku poddimenzovať. Alebo potom si vyberiem takú, ktorá je presne na to, čo som chcel ja. Alebo teda potom naddimenzované. Až do 10%. Druhá vec, čo si treba dať pozor, je toto chladivo. Je dobré použiť tento filter, ktorý je naľavo. Chladivo, ktoré používam, najviac si zvolím. Ideálne možno v tomto prípade tu 449. O 404 teda u nás je zakázaná už predávať do nových strojov. 449, chcel by som, aby to bolo na úrovni minimálne 0 a plus percent. Tak si vyberiem túto jednotku. Znamená, že už som si teda kvázi vyselektoval kondenzačnú jednotku a teraz potrebujem k tomu ešte výparník. Čiže k tejto kondenzačnej jednotke si viem stiahnuť datasheet. V tomto PDF-ku alebo náhľad datasheetu. A tu dostanem informácie pripojenia, rozmery, chladivo, parametre, na ktoré som zvolil, príkony, rozmery, teda popis, čo je tá jednotka zložená. To si viem teda aj stiahnuť, viem to tak poslať aj klientovi. No a aby ste si zvolili výparník, ktorý pasuje k tej kondenzačnej jednotke, kliknete na datasheet a dáte evaporator matching, akože aby to našlo vhodný výparník. To presmeruje na stránku selekcie výparníkov, chladivo zostáva, teplota v komore iba upraví na 5 stupňov, ako sme chceli, deltu T som si dal 8, výkon nechávam podľa tej jednotky, ktorá bola určená. Tiež dám hľadať. Takže keďže to je na 5 stupňov, tak Rivacold môže automaticky hádže výparníky aj s odmrazovaním. To je podľa tejto ED skratky na konci. A tu si tiež zase viete vybrať pre vás ten najvhodnejší v rámci prevedenia. Či to bude kubický, podstropný, aj čo týka ceny a rozmerov. A tiež teda aj tých dimenzií. Znamená, že tiež si vyberiem, ktorý je pre ňa hodný. Aj tomu by som si vybral hneď tento prvý. Tiež si môžeme pozrieť datasheet. Tu mám teda tiež všetky tie informácie, ako defrost, koľko má, pripojenia 12.16, čo tam sme mali 12.10, takže tam budem vedieť, že budem potrebovať zredukovať. Rozmery, čo je dôležité, aby ste vedeli, či do tej komory sa v pohode zmestí. Tiež teda nejaký popis napájania, operačná teplota. No ale teraz dôležité, takto keď to máte navolené, tak máte účet u nás na stránke ClientMarket, skopírujete toto jeho označenie a na ClientMarket stránke vám podľa tohto označenia nájde teda aj cenu. To isté vlastne s touto kondenzačnou jednotkou. Skopírujete iba označenie, ktoré ste si vybrali a nájde vám to vašu kondenzačnú jednotku. Toto označenie je dôležité. Obrázok, ktorý je na našej stránke ilustračný, obrázok platí ten, ktorý je v datasheete na stránke Rivacold, ale pre vás, čo sme dodatné, teda je tá aktuálna cena a dostupnosť. Takže tu si to viete vyselektovať a na stránke ClientMarket si viete potom zistiť tú cenu. Toto boli teda selektovanie kondenzačnej jednotky a výparníku, kondenzačnej jednotky nekapotovanej. Tým ale teda, keby som chcel kapotovanú, myslím, že aby mi Rivacold už rovno vyselektoval celý set, split aj s výparníkom, aj s kondenzačnou jednotkou, kapotovanou. Idem sem do týchto systémov, monoblokov a splitových systémov, takisto si zvolím ambientnú teplotu, možno nechať za 32.
Tu si už ale nedám vyparovačku, ale dávam si teplotu, ktorú v komore chcem. Môžeme teraz urobiť, že na -5. Tu je výhoda, že nemusím vedieť teda tie waty, môžem mi stačia kubíky. Takže keď viem, že komora má 150 m3, tak to zadám. S tým ale, že tu treba rátať, že tu je nejaký prepočet potrebného výkonu na základe týchto parametrov. Ten výpočet je podľa nejakých štandardných vecí, to znamená, keď tam má -5, už sa ráta so stovkou panelom, ráta sa s nejakým bežným pohybom, ráta sa s nejakým naskladnením tovaru v priemere, takže ak sú tam nejaké špeciality typu, že tam mám vysoký pohyb cez dvere, často sa dvere otvárajú, není tam stovka izolácia, treba si predtým ten výkon narátať tu, alebo teda mať nejakého externého projektanta, alebo vám to narátame my. Ak to je nejaké, toto je vyslovene slúži na taký priemerný výpočet. Nič špeciálne teda tam nie, takže pokiaľ hovorím, tam není stovka zateplenie na tom mrazateľku, tam dáme len 60, čo teda by nemalo tak byť, ale keby tak bolo, tak tam bude treba oveľa vyšší výkon. Tiež dáme hľadať. A tu nám teda ukáže už vyslovene celé sety. Tiež nám to tu ukazuje, či to je poddimenzované alebo naddimenzované. Ja si opäť vyberiem chladivo, dáme si 449. Vyberiem si napríklad, môžem si zobrať aj túto jednotku. A takto sa mi vlastne naloaduje ten datasheet, ktorý teda tu budeme všetky potrebné informácie, výkon, rozmery, pripojenia. Trúbky, toto už je plugin jednotka, to znamená, že všetko už má v sebe. Toto už príde aj v balení predkáblované, takže v úvodzovkách to stačí prepojiť medeným potrubím a v prípade a teda doplniť chladivo. Sú tie rozmery, vnútorné jednotky, vonkajšie jednotky. A takto ako vám to príde, tak už to môžete inštalovať, netreba s tým robiť nič viacej, žiadne veci tam nedoplň, príde to aj s riadením, ktoré Rivakovci robí sám. Takže perfektné zariadenie, dobre to vyzerá, rýchlo sa to nainštaluje. Samozrejme cenovka takéto zariadenia je vyššia, lebo už celé to bude predpripravené. Ale zase, ako hovorím, celé to už je spravené, stačí to len pripojiť, tam typu rýchla inštalácia a je to veľmi čisté, hladké, dobre to vyzerá. Takže toto je čo týka návrhu a zase my sme spravili to isté, že skopírujeme si iba to, čo sme si vybrali a na stránke Kliamarketu by sme si to dali vyhľadať a tu zistím teda aktuálnu cenu. Ceny, ktoré sa vám to zobrazujú, sú ilustračné, takže vy teda tam budete mať svoje ceny. A tiež aj dostupnosť, či to je skladom, či to je do 7 dní. Takto si viete sami veľmi rýchlo zistiť, aké zariadenie a koľko by to teda stalo na tú danú vašu aplikáciu. Takže to by bolo teda všetko, čo sa týka toho selektovania kondenzačných jednotiek. Potom samozrejme, že vyselektovať si aj výparník. Či už je to nejaký gas cooler, alebo teda nejaký kondenzátor, alebo teda výparník. Tiež si určite na aké chladivo. 449. Kondenzačnú, teda teplotu v komore. Môžeme tak kľudne aj -25. Deltu T, dávam tých 8 a výkon, tu treba vedieť tiež opäť koľko je, aký je ten potrebný výkon, dáme, že je 3500 W. A tu sa nám teda všetky dve výparníky zoradia aj s tými percentami a vyberiem si opäť ten, ktorý vyhovuje mne, s koľkými ventilátormi, prevedenie kubický, podstropný, tu už je potom zase na mne, takže takisto je tu ten datasheet, ktorý si viete stiahnuť, poslať to klientovi, vytlačiť si to, aby ste zase vedeli presné rozmery. A opäť, keď teda budete chcieť vedieť cenu, tak iba skopírujete to označenie, ktoré je tu. Na Kliamarket web, nájdete ho tu. A zase aktuálna cena, vodačka. Vybavené. Takže to by bolo teda zatiaľ z tohto videa všetko pre nejaké ľahšie orientovanie sa pri návrhu kondenzačných jednotiek a teda celých tých systémov na chladenie a mrazenie. Neviem presne, dokoľko je to obmedzenie, ale už tie veľké priemyselné návrhy, ja neviem, 1000 m3 alebo 5
5000 m3 nejaký obrovský sklad, schladí, zmrazí, tak to sa potom robí vždy osobne návrhom cez maily, cez nejaký projekt. Tento software je skôr na to menšie komerčné alebo takéto stredné komerčné priemyselné chladenie. V ďalšom videu si potom povieme, ako si vyrátať cez túto kalkulačku potrebný chladiaci výkon, aby ste teda vedeli, koľko kW, koľko W teda treba na ten daný priestor. Takže to je zatiaľ všetko a verím, že sa vidíme aj pri ďalšom videu a že toto video, ktoré sme natočili, že vám teda pomôže sa zorientovať v tomto softveri.